Čo povedať k tomu stretnutiu? Všetkým to, že odchádzame bez bodov a to je to najhoršie konštatovanie. To, že hra bola v ktorých momentoch katastrofálna, viac tak nevadilo, ale momentálne vzniká v tabuľke diera a my sme poslední a čaká nás, myslím, že 5 stretnutí za sebou vonku, ešte medzi tým Dubnica doma. 3-krát za sebou so supermi z prvej štvorky, takže asi k tej strate bodov niečo dodať, pretože tam môže vzniknúť priepastný rozdiel a bude sa to veľmi ťažko doháňať, ak sa to vôbec doženie. K stretnutiu samotnému, ja neviem, či už nevieme dať góly ani do prázdnej brány. V prvej minúte sme mohli viesť, v zápätí 2-3 ďalšie tutovky, nedáme góly a super dá z ničoho, ponúkneme im neskutočné možnosti a tak to bolo aj na začiatku druhého polčasu, kedy v priebehu zase minúty, dvoch, sme im darovali 2 góly, pohodlne zasúvali do v podstate prázdnej brány. Ja neviem, či sa už nevieme poučiť, alebo dokázali sme síce vyrovnať na 2-2 dvoma zlepenými gólmi. V podstate zabezpečili ich 2 hráči, ktorí dneska boli asi jediní, ktorí boli na ihrisku. Mišo Nejmen a Peter Hájek, pretože zvyšok, ja neviem, ešte asi v autobuse. No ale nepochopiteľné je aj to, že vyrovnáme a v priebehu pár sekúnd zase darujeme superovi 2 góly, takže ja osobne som sklamaný. Ja neviem, čo k tomu viacej povedať.